Po 35 rokoch obnovili v Strednej odbornej škole Politechnickej vo Svite maturitné skúšky priamo vo výrobe. Prví maturanti sa tak stretli v pondelok v Chemosvite. Duálne vzdelávanie má svoj zmysel, ale vo svojej podstate nie je ničím novým v porovnaní s tým, ako sa kedysi dávno na Slovensku vzdelávalo. Maturovať priamo vo výrobe však bol už roky prežitok, no v Strednej odbornej škole Politechnickej vo Svite sa k tomuto kroku vrátili po 35 rokoch zásluhou vzornej spolupráce s miestnou spoločnosťou Chemosvit. Ja pracujem vo firme 33 rokov a ja som sa učila pre Chemosvit, čiže predtým som 4 roky študovala na strednom odbornom učilišti chemickom. Postupne som sa vypracovala na pozíciu manažer ľudských zdrojov a keď som nastúpila do tejto funkcie, tak som sa zanítila pre túto myšlienku, aby sme išli aj do duálneho vzdelávania, pretože dnes mladí ľudia nemajú tú príležitosť. To bol aj hnací motor myšlienky obnoviť maturitné skúšky priamo vo výrobe. Pondelok preto po dlhom čase patril v Chemosvite prvým maturantom. V dvoch odboroch, a to odbor operátor tlače, ktorý je u nás už naozaj od nepamäti, a druhý odbor, ktorý je v experimentálnom overovaní, a to je technik pre chemický a farmaceutický priemysel. Týmto dňom opäť sa vraciame k tej krásnej baťovskej tradícii, a to spojenie praxe a teórie. Je to úžasná myšlienka, my ako podnik budeme podporovať stále. Demografická krivka je jasná, ľudí je málo. My chceme a sa tešíme z takých škôl, ako je naša škola, teda je škola vo Svite, a pre nás títo ľudia, pokiaľ budú dobre pripravení do praxe, sú mimoriadne dôležití do budúcnosti. Pre študentov toto prostredie nie je ničím novým, pretože vo výrobe sa počas štúdia pred maturitou pohybovali dva predchádzajúce roky. O to ľahšie sa im dýchalo v pondelok, v deň D. Beriem to ako výhodu, že už máme nejakú aj prax z toho, že dokážeme sa uplatniť možno aj niekde inde, že máme už nejaké tie vedomosti o tom, jak to funguje, jak to prebieha. Podľa mňa je to dobre, pretože máme nejaké skúsenosti z odbornej praxe. Že to nie je len na rozprávaní nejaké obhajoby, ale si to skúšame na vlastnú pesť. Asi je to len výhoda, keď budem maturovať tam, kde som chodil každý štvrtok, piatok. Ale predsa len bol tento maturitný deň využitý aj na inú formu maturitnej skúšky, a to obhajobu vlastnej práce, do ktorej sa pustila Daniela Jirotková so svojou fotoknihou. Je to zaujímavá skúsenosť, ja som tu, priznám sa, nikdy nebola, čiže je to všetko pre mňa nové, ale som rada, že to môžem vidieť aj z tejto stránky a že sú tu aj spolužiaci, ktorých môžem aj ja podporiť, aj oni mňa, čiže je to dobrá skúsenosť, si myslím. Mám to jednoduchšie ako chlapci, aj keď som si na tom dlhšie pracovala, teraz ja iba opíšem to, čo som robila. Čiže je to jednoduchšie odozviať, ako to majú chalani teda. Aj na tejto spolupráci Strednej odbornej školy Politechnickej so spoločnosťou Chemosvit je vidieť, že odkaz Jána Antonína Baťu vo Svite stále žije a že duálne vzdelávanie tu nie je iba fráza. Po dlhých 35 rokoch škola spozná prvých absolventov, ktorí potvrdili svoje zručnosti priamo v praxi, a odteraz už budú ďalší len pribúdať.